Hviezdy televízie Senzy spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Milan, dáš si vodu? A čo chceš, aby som zhrdzavil? Áno. Čo máme vo škole? No, my teraz do školy nechodíme. A čo teraz robíš? Pomáham rodičom v záhradoške. Priatelia, tak na zdravie! Celý minikoncert si môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou, každé 2 hodiny.